Každá automobilka z času na čas vyrobí niečo, keď si zaťukáš na čelo a spýtaš sa prečo. U Volkswagenu je to jednoznačne Phaeton, priam intergalaktický úlet, ktorému dodnes veľa ľudí nerozumie. Ak sa k ním radíte tiež, tak sledujte toto video, pretože vám veľa vecí objasníme, ale hlavne vám dáme skúsenosti z prvej ruky, teda z ruky dlhoročného majiteľa tohto majestátneho a iste zaujímavého auta. No je toto možné? Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtre a oleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. Filtre a oleje.sk. Väčšinou, keď vám predstavujem jazdenky, tak je to solo jazda, ale dnes je výnimočný deň, pretože sme sa dali do kontaktu s Adamom, ktorého vítam. Ahoj. Pekný deň. To, čo si najviac cením pri jazdenkách, tak to sú reálne skúsenosti reálneho majiteľa. No a Adam je presne taký človek, ktorý vlastní takéto auto pomerne dlhú dobu a nám teraz povie všetky tie tajomstvá, na ktoré ste sa chceli vždy opýtať, ale nikdy ste sa nespýtali. Takže povedz mi, koľko vlastníš toto auto, respektíve koľko Phaetonov si už vlastnil? Toto je už môj druhý Phaeton a dokopy 4 roky, 5, aj keď počítam aj ten prvý. O Phaetone sa toho veľa ani nedočítaš na tom internete, respektíve nie je veľa ľudí, ktorí by si ho reálne niekedy kúpili, ako povedzme si na rovinu, že nemali tú odvahu. Koľko sa vyrobilo Phaetonov celkovo? Tak za celú produkciu od roku 2002 do roku 2016 bolo niečo málo cez 84 000 kusov vyrobených. A potom je to taká nášlapná mína, že tieto auta ako jazdenky nie sú extrémne drahé, ale čo tam bude drahé, a to akože teraz som taký prorok, bude asi tá údržba. Samotný servis, áno. No dobre, a začneme tým, že aká je toto verzia? Toto je verzia pod označením GP3, rok 2010 až 2013. Od roku 2014 prišla taký menší facelift, to bola 2014 až 2016, to bola GP4. A potom boli produkcie pod označením GP01, to bolo 2002 až 2006, ak sa nemýlim, a potom vlastne do tohto bola GP2. Tá GP01 a 2 vyzerali ako taký nafúknutý Passat B5,5. Lebo aj tu, keď sa pozriem z boku, teraz na tie predné svetlo, tak tiež mi to už pripomína tie Passaty tých ďalších generácií. A možno aj to je jeden z dôvodov, že ľudia sa vždy na to pozerali tak cez prsty, že však to je Volkswagen. Prečo by som si mal kúpiť limuzínu od Volkswagenu? Ale už prvý pohľad na to, keď si sadneš len dnu, tak zrazu zistí, že oveľa viacej než s Volkswagenom má to auto spoločné so sesterským Bentley. Vypínače, budíky, motorizácie, ktoré tu sú, a tam to zďaleka nekončí. Takže aká je realita? Dajú sa na toto kúpiť náhradné diely ako na bežný Volkswagen? Pasuje tu vôbec niečo z bežného Volkswagenu? Ako karosárske diely sa zhaňajú ako replika, respektíve sa zohnať nedajú. Replika na to proste není nič. Podvozkové časti, tým, že to je Volkswagen Group, tak sa dajú kúpiť stále. Či to sú ramená, či sú tu brzdy, či to je olej, filtre a ostatné veci. Ale pasuje to z nejakého iného Volkswagenu? Ani moc nie. Napríklad na tú pôvodnú verziu som chcel meniť tyčky stabilizátora, objednali to normálne podľa katalógu a zistili, že to sú tyčky na Passata. Proste nesedelo. Ramena, napríklad A6 má celohliníkové. To znamená, že každý by si povedal, že A6 a A8 by to mohlo byť rovnaké, ani z toho materiálu to není to isté. Keď už niečo objednávam, tak už idem presne podľa servis čísiel toho samotného dielu. Takže viac menej na 95% sa vždy trafím a viem, čo mám presne objednať. Ale tie katalógy sú niekedy zlé. Napríklad niektoré auta to majú písané, že to je A8, alebo to isté tam pasuje z A6. Niektoré diely možno. Ja väčšinou objednávam vždy všetko podľa toho čísla, čo tam má byť. Určite neplatí to, že to je A8, nie je to A8. Vôbec. Dokonca je to aj úplne iná platforma. Tu sme sa bavili, že je to D1, ak si dobre pamätám. D1 je označenie pre celokovovú konštrukciu, preto to auto má takú váhu, čo to má. Je to pod označením D1. A8 z toho roku už bola vlastne pod označením D3, to bola vlastne celohliníková karoséria. Ani v interiéri čakala by si, že však bude to len tak akože nejaká prezlečená A8, nie je tomu tak. Prístrojová doska, sedačky, všetko je unikátne práve pre toto auto. Je to skorej Bentley ako... No a bavíme sa teraz o motorizácii. Tuto máme čo pod kapotou prednou? Je tu 3 liter V6, 174 kW, 500 Nm. TDI, treba povedať. TDI. A predtým, čo si mal to prvé, tak tam si mal? To bola 3.2 VR6. Benzín zase? 177 kW, 350 Nm. Ako to chodilo s tou 3.2? Tak auto má svoju váhu, takže motor s tým vedel jazdiť,
ale na nejaké šantenie sa alebo nejakú rýchlu jazdu to auto nebolo moc stavané. Ani tie newtonmetre, ani ten výkon. A dostal si sa niekedy, čo sa týka údržby, do takej slepej uličky s tým autom, že tak toto už proste sa buď nedá zohnať, alebo bol veľký problém? Ani nie. Po motorickej stránke, po tej údržbe motora podvozku nie. Skorej tam boli tie veci, napríklad odišlo mi sťahovanie zadného okna. Zohnať nejakú sťahovačku ako náhradu neexistuje, takže jedine originál Volkswagen. Čo to stálo len tak zo srandy, tá sťahovačka? Okolo 450 € stojí sťahovačka, lebo tam to nie sú len kolenice, to je celý ten krycí plech, čo je na dvere. Bez motorčeka, bez kabelaže, bez všetko, takže len plech a tie tiahla. A najväčšia chyba na tom je to, že vo vnútri tej čelustie, čo držia okno, sú hliníkové. Šroby, ktoré sú v tých čelustiach, sú tiež hliníkové. A za ten čas to zoxidovalo, tak to bolo tak zakusnuté, že kolenčky sa museli nakoniec odvrtať, zobrať karbošku a pomaličky z tých čelustí odsekávať, aby sa dostalo ku závitu a uvoľnilo sa to celé. A ešte si mi spomínal veľkú zaujímavosť, napríklad predný nárazník, že to tiež nie je len tak. Ja som mal problém, že som ho musel meniť, mal som tam prasklinu, tak som volal priamo do Volkswagenu, že čo to teda stojí, aká je dodacia doba. Cena za holonárazník, nenalakovaný nič, okolo 1400 €, čo sa dalo aj predpokladať, taká suma. Ale väčší kameň úrazu bol dostupnosť. Bolo mi povedané, že podľa VIN čísla sa musí najskôr zadať objednávka a podľa objednávky sa tom bude čakať na výrobu. Určite tam nebudú čakať, že budú robiť jeden narazník alebo dva, takže asi sa čaká na nejaké určité množstvo. Rovnakých ako ty po celom svete musia pár zozbierať a potom to dajú do výroby. Ale ono to nie je ani z takého bežného materiálu, ten nárazník. Že tam je ďalší problém. Že... Není to ten klasický ABS plast, čo je na väčšine autách. Samé o sebe to je pevné, ale není ohybný. To znamená, kebyže ho dám teraz dole z auta, tak ho nedokážem ohnúť. Toto si ale poriešil, dá si to tam. A čo si tu mal ešte také, že za tie kilometre, čo ťa naozaj stretlo a musel si to riešiť? Tak sú tam také tie chyby, ktoré má každý jeden Phaeton. To sú veci, ktoré ide otázkou, že nie či, ale kedy. To je kabeláž v kufrových dverách, tá je tam veľmi nešťastne spravená. Tá sa tam ľúbi lámať a to je na každom jednom. Zadné svetlá sú už diodové, takže sa niektoré diódky vypalia. Potom ďalšia vec je zámok volantu. To je časť, ktorá sa tam tiež ľúbi kaziť na každom jednom. Ten zámok volantu je aj spojený s nejakým ďalším príslušenstvom v tom aute? On je spojený s imobilizorom. To znamená, že pokiaľ sa mi neodomkne volant, tak sa mi nespustí ani imobilizár. Takže auto je mŕtve. Potom ďalšia taká konštrukčná chyba, by som povedal na tom aute, je to, že napríklad keď sú verzie s bezkľúčovým štartovaním, tak riadiaca jednotka toho štartu je schovaná pod vodičovou sedačkou. A keď má auto ešte aj strešné okno a má ucpaté kanáliky na odtok vody, tak voda sa dostáva do karosérie, ktorá sa dostáva vlastne dole do podlahy a tá tú riadiacu jednotku vytopí. Je to opraviteľné, alebo dá sa kúpiť druhá, zase stojí to neskutočné peniaze, tak potom je asi alternatíva to len opraviť, ak sa to dá. Ale zase to treba demontovať kompletne celú prednú sedačku, demontovať lišty, dávať dole koberec, ktorý je neskutočne hrubý, takže ohýbať ho je ťažké. Toto auto má jedno také unikum, ktoré sa nie veľmi často nájde v iných autách, ani v tých vlajkových lodiach. A to je tá bezprievanová klimatizácia. To znamená, že tie fúkare na prvý pohľad ani nie je vidno. A samozrejme Volkswagen išiel do toho úplne už naplno, takže oni sa pekne tak odkrývajú motoricky. Toto sa nezvykne kaziť? Na starších verziách sa to kazí, lebo je to motorček, ktorý podlieha nejakému času, ale nie je to zase až také, že to odchádza ako na bežacom páse. Poznám verzie z roku 2003, ktoré to majú stále funkčné a neopravované, takže... Čiže za ten čas nestretla ťa nejaká taká fatálna závada? Ako fatálna, že by auto bolo odstavené, nie. Poznám zase, môj kamarát mal tiež túto istú verziu, menil tam jedno rele. Čo by si človek povedal, že kúpi si druhé rele, je toto isté. Rozobral pol auta, lebo mu auto nechcelo štartovať. Nevedel, že v čom je. Dal tam to pôvodné rele, auto mu štartovalo na prvý brnk. To sú veci, ktoré proste to auto nemá rado náhrady, má rado len tie originál diely. Ako to auto je viac menej spoľahlivé, takže kupovať nejaké takéto veci sa nekupuje často, takže to auto vie vydržať. Po tej skúsenosti viacročnej odporúčal by si kúpiť Phaeton, alebo kúpil by si znova Phaetona? Ja osobne áno. Môj brat si chcel kupovať auto, nevedel aké, poradil som mu, kúpil si Phaetona.
Oceji sa nerozprávate, či? Pohode? Nie, zatiaľ mu to ide, ale veci mu opravujem ja. Môj sused tiež nevedel, čo si má kúpiť, uvažoval tiež nad nejakou prémiovkou, limuzínou, čo si má zobrať. Na moje odporúčanie zobral si Phaetona, tiež zatiaľ veľmi spokojný. Mám tú komunitu tých ľudí okolo seba tiež Phaeton, takže mám taký ten svoj malý gang. Vďaka tomuto autu človek spozná veľa mechanikov a vyselektuje si tých, ktorí sú dobrí a sú ochotní vôbec to auto nejakým spôsobom. Ale stalo sa ti, že si to niekam doniesol a povedal, že tak na toto ja nešahám? Áno, stalo sa. Chcel som nejaké veci ohľadne motora, neviem, či nejaké čistenie alebo niečo. A chlapík tam mal akurát 2TV12 na zdviháku, povedal, že to je prvý a posledný Phaeton, čo tam má. To už proste nechce ani vidieť. A karosárske diely, keď mi tam dával karosár narazník, tiež ho dával na 3x dole, 4x hore a povedal, že už nie. No a vás určite bude zaujímať ďalšia podstatná vec a to je dôvod, prečo si vôbec niekto Phaetona kúpi. U teba to bolo prečo primárne, alebo čo najviac na ňom oceňuješ? Ja mám to auto rád, lebo je veľké, je bezpečné, je tiché, s týmto motorom relatívne aj úsporné. Mám 2 deti, takže je to aj kvôli tým deťom, že tá bezpečnosť tam na tej palube je. Takže naozaj z tvojho pohľadu splnilo všetky tie očakávania, čo si do toho dával, keď si to kupoval. Áno. Predtým, než otvoríte bazoše a rôzne autobazáre, jedno dôrazné upozornenie. Určite nekupujte nejakú bazárovú nehnuteľnosť, ktorá tam leží na bruchu už niekoľko rokov, ale kupujte len tie kusy, ktoré majú aspoň dohľadateľnú, overiteľnú históriu, lebo inak to môže byť naozaj veľmi drahá lotéria. Ja tiež, keď som do toho auto bol kupovať, prvé, čo bolo overenie cez internet, či tam boli nejaké škodové udalosti, ak boli, tak v akom rozsahu, čo tam vlastne bolo všetko menené. Potom pri kúpe nasleduje kompletná kontrola auta, to znamená podvozkové časti, elektrické časti, hlavne tie elektrické časti. Diagnostikou samozrejme. Jasné. Samozrejme diagnostikou, auto dáte na zdvihák, pozrieť to a zhodnotiť si, či sa mu to vôbec oplatí alebo nie. Najväčšia nevýhoda tohto auta je pri vysokom nájazde kilometrov a pri poruche vzduchového podvozku obstarávacia cena, kde ideme rádovo do vyšších tisícov až nižších 10 000 podľa výrobcu a podľa nutnosti, čo všetko sa v rámci systému má meniť. Druhá strana mince je, že tieto veci sú bežne dostupné a samozrejme bežný servis tým, že to je auto Volkswagenu, čo bola asi najväčšia jeho nevýhoda, tak v tomto kontexte vychádza ako najväčšia výhoda, lebo je i hneď dostupný v rôznych značkách, v rôznych cenových úrovniach a vieme tam ísť aj vyslovene do budžetových cien. A keďže máme klasickú V6 TDI, tak všetky tie diely sú bezproblémovo v rámci dňa prístupné na bežnú údržbu. A my si teraz ideme ukázať v praxi, aké to je sa voziť na takomto krásnom aute, ktoré vo svojej dobe bola vlajková loď Volkswagenu a dá sa povedať, že to bolo jedno z najvymakanejších aut celého koncernu, pretože jednak túto platformu, jednak aj tú technológiu, jednak z časti aj motory, napríklad tú V12, prebralo potom Bentley a používalo. A naozaj ten feeling vnútri je veľmi podobný ako naposledy, čo ste videli video Bentley Continental GT. Oveľa bližšie to má k nemu, než k tomu Passatu, na ktoré by ste to možno typovali takto zvonka. Takže nechajte sa zmiasť a poďte s nami teraz na poľbu na tie krásne pohodlné kreslá, aby sme sa tu po Bratislave povozili a ukázali si, ako to jazdí. Lebo to som fakt zvedavý. To bude prvý Phaeton, v ktorom vlastne v živote idem. A je to tu, na čo ste všetci čakali, jazda. Hneď prvá vec je, že keď otvoríte tie masívne dvere a ich zavriete, tak ten zvuk je skutočne prémiový. Nie je to proste lacný Volkswagen a ten zvuk dverí tomu len nasvedčuje. Teraz keď ideme zatiaľ po tak akože kvalitnom asfalte, tak je to veľmi príjemné. Navyše ten zvuk toho 3.0 V6 TDI tu je dobre otlmený, odizolovaný a keď máš ustalené otáčky, ako máme teraz, že 1300-400, tak absolútne netušíte, že čo poháňa toto auto. Vôbec. Ten hluk od kolies alebo od späťákov to tu prakticky neexistuje. My tu máme aj dvojité okná. Dvojité sú tu. A veľmi sa mi páči aj tá prístrojovka, toto, jak sa tu zasúva, to je úplne, že parádička. A keď mi tak oko len spočinulo, to bolo tak básnicky povedané, na týchto dekoroch, tak ono to naozaj vyzerá ako práve drevo, že to nie je len taký, že natlačený plast. Toto všetko v aute je drevo, v tomto prípade je to eukalyptus. Eukalyptus? Eukalyptus. Netuším, ako vyzerá eukalyptus, ale je to asi toto. Takže dámy a páni, toto je eukalyptus. Určite vieš aj cenu povedať, že eukalyptus do Phaetona stojí koľko? Veľa. Len rámik okolo autorádia okolo 900 €.
tak si kúpil rovno 2 aj do zásoby. A teraz sa určite budete pýtať, že prečo vlastne toto auto vzniklo s logom Volkswagenu. Stála za tým vízia a prehnané ambície jedného muža, a to bol Ferdinand Piech, ktorý bol šéfom Volkswagen, bol šéfom dozornej rady a povedal si, že prečo by sme nevytvorili triedu samú pre seba, a to bol presne Volkswagen Phaeton. Môžeme sa baviť o tom, že či to nebol nezmysel. Ja si myslím, že to nebolo úplne šťastné riešenie, pretože už v tej dobe grupa Volkswagen mala pod krídlami mnoho iných prémiových značiek, ale jednoducho tento muž si preselil to, že idú postaviť pod logom Volkswagenu konkurenta svojim vlastným autám. No a boli tu samozrejme mnohé požiadavky z jeho strany, ktoré toto auto muselo spĺňať. Ty si mi spomínal niečo o teplote 50 stupňovej. Jedna z tých podmienok bola, že auto musí zvládať jazdiť celý deň v 50 stupňových teplotách a na kabíne udržať 22 stupňov permanentne. To samozrejme sa bavíme, že pri kontinuálnej jazde 250 km/h. Predimenzovanosť toho auta je taká, že napríklad 25 rôznych fúkarov bolo použitých na palube toho auta. No ono je to vidno napríklad aj vzadu, že tam nie je že jednoduchý fúkar, ale máš napríklad už na stĺpiku na každej strane po 2 fúkare. Áno, aby si to vedel nasmerovať. Ono to bolo robené tak, že vzadu, aj keď si dáš horúci čaj v zime, by sa ti nemali zahnieť okna. A teraz vlastne som zbadal, že koľko tu máš nabehaných kilometrov, a úprimne musím povedať, že to auto tak vôbec nevyzerá. Jednak keď sa pozrieš na tie materiály, na tie sedačky u vodiča, a hlavne ani pocitovo, že fakt tu nič nevrzga v tom aute. Žiadne pazvuky tu nelezú. A ja predpokladám, že pri tej tvojej starostlivosti to auto nebude mať problém najazdiť raz toľko ešte. To dúfam. Aby to nebolo dosť, čo sa týka toho príbehu, tak Volkswagen špeciálne pre toto auto postavil továreň v Drážďanoch. Ona má názov, myslím, že Priesvitná továreň. Žiaľ bol ten záver, už asi poznáte tohto príbehu. Ten Phaeton nebol úspešný príbeh. Po tých niekoľkých evolúciách jednoducho výroba v 2016 bola zastavená a teraz Volkswagen stál pred dilemou, že čo ide vyrábať v tej továrni, keďže Phaeton už nie je a továreň stojí ultramoderná, no tak tam začal vyrábať elektrický Golf, potom idečka tam začali vyrábať, tie sa tam vyrábajú dodnes, takže využitie tam našli. Povedal som, že v 2016 tá kapitola Phaetonu sa uzavrela, ale nie tak úplne celkovo, pretože už v tej dobe bol pripravený nástupca tohto auta. To bola druhá generácia, čisto nová. Bolo to označenie, že D2. V Číne je nepriamy nástupca tohto, sa to označuje ako Fideon, ale do Európy sa to vôbec nedostalo. Aj okolo vás, čo ide ten vzduch, tak to úplne taký akože šepot, taký, že také nič. Naozaj, že toto Volkswagen vymakal. Čiže z pohľadu toho jazdného zážitku nie je čo vytknúť tomuto autu. Toto určite nie je, že chudobnejšia A8 alebo niečo iné. Toto je plnohodnotná konkurencia, ktorú si Volkswagen vypestoval vo vlastnom košiari. A tomu možno aj zlomilo ten krk. Tak na dlhé trasy to auto je vynikajúce, jak som spomínal, tak aj tá spotreba na to, že aké to je veľké a ťažké auto, tak sa dá dostať na normálne hodnoty. No teraz všetci TDIčkári zbystrili pozornosť, takže koľko je to normálna hodnota? Moja osobne najnižšia bola 7.1, 7.2, tým myslím priemerná spotreba na nádrž. Takže som s tým robil niečo okolo 1100 km. Normálna, priemerná spotreba, treba počať okolo tých 8,5 do 9 litrov. Samozrejme, kto si už kúpil toto auto, tak neriešil spotrebu, riešil dojazd a ty si práve povedal, že 1100 km urobíš na jednu nádrž. Olej opäť preventívne sa mení 10 000. Ja osobne každý 10 000. Olej v prevodovke 60 až 90 000. Okay. Samé všetky filtre v rozmedzi od filtra do 30 do 50 000. Navyše si mi ukazoval v kufri jeden taký upgrade, ktorý tu chceš dať rovno na volant, a to je čo presne? To sú padla na riadenie. Nie, že by to človek nejako využíval, páči sa mi to z Phaetona, z V12 a chcel by som to tu proste mať, vyzerá to pekne. A jedna vec ma ale predsa len zarazila na tomto aute, a to je, že náhon, aký ste tu mohli mať, samozrejme štandardne v tejto triede dnes už musia všetci ponúkať aj štvorkolku, ale ak by ste čakali, že ten základ bude zadok s motorom vpredu na zadok, tak nie. Sériovo ten základ bol na predok, čiže ste mali takúto veľkú limuzínu s predným náhonom. Mal to len 3.2 VR6, mala štandardne prednokolku, aj to len v tých prvých produkčných rokoch. Za príplatok bola potom až štvorkolka a všetky ostatné autá mali štvorkolku v štandarde.
Čo sa týka prevodoviek, tak samozrejme v tomto aute vy chcete mať automat, ale opäť je tu jedno ale a to... Tiež zase sa to jedná okolo tej 3.2 VR6. Prvé produkčné modely mali možnosť mať aj manuálnu prevodovku. Tak a vymenili sme sa prvýkrát v živote za volantom Phaetonu. Pozerám po tom interiéri. Fakt, že príjemne je to navrhnuté a najviac sa mi páči aj ten dizajnový prvok, že máš tie bočné lišty alebo to čalúnenie tých dverí ti tak naväzuje na prístrojovku a potom pokračuje zase ďalej. A pekný detail sú samozrejme aj tie hodinky. Každé prémiové alebo prémiovo sa tváriace auto dnes musí mať klasické tieto ručičkové. Bentley tam mal samozrejme už takú značku ďalšiu pridanú. Tuto sú akože v úvodzovkách neznačkové. Spomínal som mi takú vec, že veľa ľudí to práve začína tam meniť. Áno, oni vlastne zoberú tie hodinky z Bentley a prestávajú to, aby tam mali vlastne tie Bentley hodinky. Vlastne aj obal na kľúčiky za Bentley kľúčik, lebo je to vlastne to isté. Takisto si tam dávajú originál Bentley kolesa na toto auto. Ale my tu máme vlastne kolkatky teraz obuté. Tunak sú štandardne sériovo dodávané 17. To sú tie najmenšie kolesa, ktoré sa sem dajú dať. Ja som ich tam dával na schvál, aby som tam mal tej gumy viacej na naše cesty. Za príplatok vlastne v tých exkluzívnych výbavách sa tam dávali až 2 ciny. Toto sú tvoje skúsenosti reálne s týmto autom. Ty si chceš nechávať toto auto naďalej? Zatiaľ áno. A ak by že prišiel ten vek, že už to má veľa kilometrov alebo neviem čo, bol by si ochotný si znova kúpiť Phaetona, povedzme, že tej poslednej evolúcie? Áno, ja mám to auto rád, ja by som si kúpil ďalšieho. Išiel by si znova do toho? Toto boli slova dlhoročného majiteľa. Ak máte nejaké otázky, kľudne píšte dolu pod video. Ja dúfam, že sme vám zodpovedali všetko, na čo ste sa teda naozaj báli v minulosti spýtať, alebo ste sa nedopátrali tým odpovediam. No a niekedy v budúcnosti si možno vyskúšame aj s tou základnou vevericou, čo ma teda zaujíma, že jednak ako znie, ako to chodí. Ja ti veľmi pekne ďakujem, Adam, že si teda dnes prišiel sem. Ja tiež ukázal nám svoje nádherné auto, no a my sa vidíme niekedy v budúcnosti pri možno znova Phaetone. Takže ďakujem a ahojte. Pekný deň.